Dobre, ja poprosím odborníka, to, pripravíš mu druhú dosku, prosím ťa, a nožík? On bude krájať? On bude klobasu krájať. Môžem? Potrebujeme, áno, dvakrát, cvak, cvak. Poprosím, takto klobasku, rýchlo. Takto rýchlo som nevidel Mareka sa hýbať nikdy, ako teraz. Ten, prosím. Zavolali sme špecialistu, aby Eliska sa venovala tej paprike a aby mala viacej priestoru na to. Klobaska, ideš. Šup. Určite teraz dobre spravil, lebo im to pekne nakraje, tá dievčina by to nestihla. Je to veľmi speciálny saláma toto, áno, veľmi mieká. A nepotrebuje asi veľa. Nepotrebujeme veľa a môžeme to nechať na také hrubší kostky, pretože ona sa vlastne docela rýchle opeče. Aha. Tam tá zelenina bude skôr dlhšie robená, jak tá točená. Rýchlo prosím, papriku, rýchlo. Ty si strašne rýchly, Marek, ja som ani nevedel. Aj tú druhú papriku. Ešte niečo potrebuješ? To nemusí byť na malé lízy. To má byť také úplne al dente. Prosím ťa, daj to tam už. Máš ďalšiu papriku? Dobre, Marek, vidím. Toto stačí. Á, super. Ale už by to mali stopnúť, lebo nestihnú to urobiť.